Digon! Digon! Jedna kopačka ti do hlavy a staň ti dole. Poď, Mrtko, poď. No, poď. No to nebudem robiť, čo ty. Ja chytím. A s týmto. S tým. Dole. Otočí. Hlava rozbitá. Vem ho. Dole. Kudele. Na sekundu si mŕtvy. Digon, čo robí? Digon. Toto ty môžeš robiť. Ber ho. Cirkuse. Čapni ho. Ber ho. Chudelec. Ber ho. Čapni ho do držky. Ber ho. Mrtko. Ja ti ukážem tam chmaty, poriadne. Ja vieš, čo robím s tebou? Toľko, aha.